Prajem Žilinskej univerzite do najbližších rokov hlavne spokojných a kreatívnych zamestnancov a prílev nadšených študentov zo Slovenska a zahraničia. Želám vám učenlivú mladú generáciu, úspešných študentov a absolventov, dobrých študentov, dobrých učiteľov, plné telocvične a plné hľadiska športovcov, fanúšikov, priateľov športu. Prvenstvo vo svetových rankingoch. Takže všetkým prajem okrem úspechov veľa vnútornej pohody, pokoja a radosti. Aby tradícia univerzity prešla do inovácií, to je prajem.